prichádza Peter Bielik. Tak, Peťo, čím sa ty zaoberáš vlastne? Poďme hneď na to takto. By som povedal, pozdravujem. Áno, a... slušný si, ďakujeme. Tak mi to tak prišlo, také prirodzené. Ja pôsobím ako mentálny coach. Zaoberám sa prácou s ľuďmi. Áno, my máme... povedz ty, nielen 12, ale aj 11 to tak bolo a bude to aj 13 a 14, tak tomu bude, že máme takú celkovú ročnú tému, že bližšie k ľuďom. A prečo som si ťa ja pozval? Lebo si myslím, že ako som teda pred chvíľočkou naznačil, že to, čomu sa ty venuješ, v princípe nejakému kaučovaniu tých ľudí, čo na za chvíľku dúfam teda vysvetlíš, čo to znamená a čo to obnáša, tak je to vec, ktorú sa my denne stretávame a vôbec si to neuvedomujeme. Tak čo to vlastne je to kaučovanie? To koučovanie je niečo akoby sprevádzanie toho človeka nejakými životnými obdobiami, ktoré môžu byť v určitom smere zložité alebo komplikované. A coach je spravidla človek, ktorý tomu klientovi pomôže zorientovať sa v tej situácii alebo pozrieť sa na to z iného uhla pohľadu. Niekedy môže byť jeho bútlavá vrba a ten základný taký leitmotív tej práce by mal byť ten, že ten človek v tom živote sa dokáže posunúť dopredu. To sú tí ľudia, o ktorých sa bavíme. To sú tvoji klienti? Lebo sú to klienti vlastne. Áno, sú to klienti, nie sú to pacienti, ako niektorí. A niektorí sú podľa mňa pacienti. Niekedy. Nerozvíjal by som to, ale nie. Kto sú... Väčšinou, alebo v dosť veľkej miere sú to športovci, vrcholoví športovci a potom ľudia, ktorí pôsobia vo svete biznisu alebo korporácií, ale ako aj ja tomu niekedy hovorím, pretože ľudia sa ma pýtajú, že či robím aj s normálnymi ľuďmi. Tak hovorím, že áno, moji klienti sú aj normálni ľudia, hej, úplne bežní ľudia. Ako teda prebieha, alebo čo vy riešite reálne na tom nejakom stretnutí, na tom ako keby, ako to voláte, ako sa to volá? Keď stretnutie, sedenie, áno, tak originálne, konzultácia. Tak, hej. Aha, a ako to prebieha, ako ten jeden, že možno niekto o tom uvažoval, ja napríklad som o tým uvažoval, že teraz by som šiel za nejakým kaučom a tak ďalej, lebo ma to zaujíma, mm-hmm. že o čo vlastne ide, hej, že to ako ísť ku veštici, nie, že... ísť vyložiť si karty, tak ideš akože ku kaučovi niečo popočúvať. Aj k psychológovi alebo psychiatrom sa chodia vyrozprávať takto ľudia. Áno. A s tým máš ty vlastne aj skúsenosť, nie? Hej, lebo ja som pôvodne psychológ. Hej, takže ja som psychológ. A keď som robil kedysi psychológa, pred možno je to 12-13 rokov dozadu normálnej psychologickej praxi, a keď som sa rozhodol robiť to, čo robím momentálne, tá prvá pointa moja bola, že chcem pomáhať športovcom, mm-hmm. psychicky sa pripravovať v podstate na športový výkon, tak som nejak vymyslel vtedy, nie že vymyslel, ale som skopíroval akoby ten termín, že coach, mentálny coach, pretože prísť medzi 20 hokejistov do šatne a povedať im čaute chalani, tak ja som psychológ a budem mm-hmm. s vami robiť. Tak si viete asi predstaviť tú reakciu. Druhá vec je, že keď som povedal, že ja som teda mentálny coach, tak takisto som musel vysvetliť, že čo to je. Ale keď sa pýtaš, že ako to vlastne prebieha, tak ja by som to tak zjednodušene povedal, že sú dva možné spôsoby. Jeden je ten, že človek má naozaj nejaký problém. Záleží od toho, či je športovec, alebo má problém v práci, alebo má nejaký osobný problém v súkromnom živote. A pracuje sa teda na riešení toho problému a pomoci. A druhá možnosť je taká, že človek nemusí prežívať aktuálne nejaký problém alebo nejakú ťažkú situáciu, ale vníma to tak, že ak budem s takýmto nejakým človekom komunikovať, tak ma to môže niekde posunúť. Je to, mm-hmm. Ťažko sa to tak presne definuje alebo vysvetľuje, lebo nechcem, aby to vyznelo tak, že keď sa niekto bude rozprávať s Petrom Bielikom, tak wow, hej, teraz neviem, sa závratne vo svojom živote posunie.
Ale je to možno niečo také, ako aj ty, čo robíš túto talk show, že je to zábavno-inšpiratívny event. To znamená, že predpokladám, alebo aj ľudia, ktorí sem prídu, predpokladajú, že okrem toho, že sa zabavia, že si možno odnesú aj niečo viac. Čiže tá druhá rovina tej mojej práce je taká, že v tej komunikácii so mnou, podľa toho, o čom sa bavíme, alebo čo riešime, ten človek sa môže posunúť. Bez toho, že by definoval, že má problém. No, ale oni to asi očakávajú, nie? Teda tí tvoji klienti, tí športovci, že idú za mentálnym koučom, tak asi čakajú, že ich to niekam posunie, alebo že niečo im asi odozdáš. Jasné. Nikto nepríde s tým, že nemá nejaké očakávania, alebo že len tak by si to chcel skúsiť. Alebo tak zase ani to není moc lacné, hej, len tak si skúšať, že... Jasné. si pokecať. Keď by sme sa vrátili k tomu, čo som vraval na začiatku, ten hokejový šampionát, majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji, sledoval si ich? Samozrejme, že som to sledoval, lebo jednak je to súčasť mojej práce, ja sledujem aj iné športy, keď nie som fyzicky tam prítomný, tak to sledujem v televízii alebo o tom čítam. No a plus, keď sú majstrovstvá sveta v hokeji, tak všetci sme fanúšikmi národného tímu. A tak som to pozeral aj z tohto pohľadu. Jasné, sledoval som to. My sme tam mali z Banskej Bystrice... Tomáša Ziga, Maja Lunterna, dvoch chalanov. Hej. Ale ešte aj, teraz sme sa bavili predtým, ešte, že... Ešte aj Kustoda. Áno. A Ďura Stopku. Hej. Tak. A ešte sme, teda týchto hráčov, ktorí sú vlastne z HC... Honzuša ako asistenta. Áno, HC 05, teda tu Banskú Bystričan, tak boli vlastne v reprezentácii. A žiadal ťa možno niekto z toho tímu predtým o nejakú mentálnu prípravu, nejaký coaching alebo niečo také? Ja tam poznám skoro všetkých chalanov, alebo vlastne všetkých, a tí chalani poznajú mňa. A komunikácia počas majstrovstiev sveta s tými chlapcami neprebiehala, ako by som to povedal, že na oficiálnej úrovni, pretože som nebol oslovený hokejovým zväzom, nejak participovať na tom. Ale boli tam chlapci z Bystrice, dvaja, boli tam niektorí chalani, ktorí sú moji klienti, ako Rišo Pánik alebo Martin Marinčín a tak, takže ja som s nimi komunikoval na tej privátnej báze, keď bolo treba, že sme boli v kontakte. Hej. Uh-huh. K tomu prechádzame veľmi pekne na jednu tému. My sme ju začali, ja som vraval, že to by sme sa mohli porozprávať takto pred ľuďmi. Ako dôležitý je výsledok v našich životoch? Som bol v takom napätí, akú tému myslíš, alebo že čo vytiahneš. Boli tam aj pikantné, ak by povedali chalani, ale... Veď práve, som bol trochu v strese. Hej. Ako to je dôležité, ten výsledok, že to, kam sa máme dopracovať? Výsledok? To je taká moja obľúbená téma, priznám sa, lebo keď robím v športe, alebo aj s ľuďmi, ktorí sú v biznise, tak samozrejme, že je to o výsledku, pretože takisto, ako aj boli uplynulé majstrovstvá sveta, že povieme si síce, že chalani pekne hrali, ale nepostúpili do štvrťfinále, tak väčšina ľudí povie, že nenaplnili sme alebo nedosiahli sme želateľný výsledok. To isté v biznise, keď nemáte nejaké čísla, tak je to problém. Ale my sme sa rozprávali o tom, že také jednostranné, výsostné zameranie na výsledok má podľa mňa a na základe mojich skúseností oveľa škodlivejší dopad na rozvoj človeka vo viacerých smeroch, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Ja to vysvetlím. V praxi sa často stretávam s tým, že ľudia sú konfrontovaní tým, že keď sú sklamaní, nahnevaní, nešťastní, frustrovaní, keď nedosiahnu nejaký výsledok. To je jedno, či sa bavíme o športe, v osobnom živote alebo v práci. A majú problém tú situáciu zvládnuť, pretože im to vychádza tak, že ak som ten výsledok nedosiahol alebo nedosiahla taký, aký som očakával, alebo ako očakávalo moje okolie, tak asi nie som OK. Hej, že asi nie som dosť dobrý, alebo nie som dosť kvalitný, alebo niečo podobné. A s týmto ja pracujem. A nie je to zrovna najšťastnejší uhol pohľadu pre osobný život toho človeka, keď na základe nejakej situácie, kde o výsledku rozhodujú aj iné faktory, nie len ja samotný, keď na základe toho začnem pochybovať sám o sebe.
No a my, keď sme sa polo rozprávali o tom, tak ak si dobre pamätám, som uvedol ten príklad, že my sme veľmi zameraní na výsledok už od malička. Ano. Že deti začnú chodiť do škôlky, alebo ešte predtým, než nastúpia do materskej školy, tak maminy sa stretnú na ihrisku a buď vedome, alebo nevedome sa porovnávajú, že to moje dieťa už hovorí a to tamto ešte nehovorí, alebo opačne, potom niekto krajšie kreslí a podobne, alebo rýchlejšie behá, alebo lepšie spieva, potom idú nám deti do školy, tam ich zase známkujeme na základe tých známok, proste dochádza k také akoby škatulkovaniu, že toto je šikovné dieťa a toto nie je šikovné dieťa. Potom sa prihlási do krúžku. Ja napríklad nemôžem pochopiť, prečo v umeleckých školách, kde tie deti sa dobrovoľne prihlasujú, pretože ich baví gitara, alebo sa chcú zdokonalovať v speve, alebo v tanci. Neviem pochopiť, že sa tam známkuje, že sú tam vysvedčenia, to znamená, že zase je tam to hodnotenie, že či je OK, alebo nie je OK. A takýmto spôsobom, takýmto zameraním, výsostným zameraním na ten výsledok si myslím, že učíme tie deti a potom ja to vidím aj u dospelých, že hlavne, aby bol výsledok. A deje sa to, nielen v športe, ale aj vôbec v našej spoločnosti, že sa obávam, že sme sa naučili dosahovať výsledky skratkami alebo rôznymi spôsobmi. Pretože akýmkoľvek spôsobom je hlavne, jedno ako? Hlavne, aby bolo. Hlavne, aby bolo. Hej, presne tak. A to generuje ďalších veľa problémov, nielen osobných, ale aj sociálnych, aj spoločenských a tak. Aby som trošku, prepáč, ešte teda dokončil. Nech sa ti môžem, páči, je, jasné. A myšlienku, že chcem povedať to, že dosiahnuť nejaký výsledok neznamená vždy progres. Ja si myslím, že niekedy v živote sú dôležitejšie situácie také, kedy možno výsledok nedosiahnete, ale viete, čo preto robíte. Viete, ako musíte prekročiť svoje limity. Viete, čo vás to stojí. Nikto iný to nevie posúdiť lepšie ako vy sami. A myslím si, že tie situácie sú oveľa dôležitejšie preto, aby sme sa niekam posúvali. Takže bohužiaľ, častokrát tieto situácie alebo tento aspekt cesty za výsledkom nedocenujeme, alebo ho nechceme vidieť, alebo ho nevnímame. Mm-hmm. A to je škoda. A mne z toho vyplýva akože jedna vec, že možno sa ľudia ukracujú ako keby o tú cestu, o tú, ale zmysluplnú cestu, o tú ťažšiu cestu, že niekedy je ako keby pre ľudí jednoduchšie, že vedia, že ten výsledok môžu nejakým spôsobom proste, nech spáva, že nafejkovať, ale v princípe dosiahnuť, ale ano. Neurobia preto to, čo ako keby by sa originál malo, a urobia to úplne nejako inak a povedia, že však ale ja som to zvládol, je to takto, takto a čo. Ale asi nie sú vtedy ukrátení o to poznanie, ten pocit, o tú emóciu z toho, z tej cesty? Že ako ja si myslím, že sú, ale ten človek v tej chvíli to takto nevníma. A ja nemám rád klišé a nerád používam slovo akoby cesta, ale je to čo hovoríš, že nemôžem to inak nazvať ako cesta, že sa o to ukracujeme takýmto spôsobom, pretože tam sú na tej ceste, ako si povedal, tam sa skrývajú tie hodnoty, z ktorých môžeme ťažiť aj ďalej v budúcnosti. Ako ja som o tom presvedčený a ja neverím na skratky, pretože skôr alebo neskôr človeka tie veci dobehnú, pokiaľ hrá naozaj len na výsledok. Ja to približím v tom športe, že dá sa vyhrať niekedy zápas, ano. A keď hráte na výsledok. Ale ak sa bavíme o detskom športe, tak ja sa pýtam, čo sa tie deti naučili počas toho zápasu, že hrali na výsledok, že sme tam dali len tých najlepších, aby sme vyhrali, že sme tam dali najviac času tomu najlepšiemu, len aby sme vyhrali a tak ďalej a tak ďalej. Učíme tie deti vlastne, že ten výsledok je prvorady. Je jedno ako. Mm-hmm. A máme problém potom prijať taký koncept, ako povedzme, teraz keď bol Bystrici Dan Seaman, ale podobne to mal aj Vlado Orsák, že ten koncept, že keď sme hrali play-off, mal taký leitmotiv, že whatever it takes, hej, to znamená, že čokoľvek, že proste robíme všetko preto, lebo na tej ceste sa vlastne učíme. Ak mi ide len o výsledok, tak sa naučím niekedy aj fejkovať, ako si ty povedal. Alebo faulovať.
Alebo faulovať, hej, alebo niečo podobné. Sme tak zašli tak hlbavo, že možno trošku pre niekoho negatívne, ale nechcem, aby ste to aj vybrali, že akože negatívne, lebo však má to je pozitívne, tak to obraťme. Sú tvoji klienti, alebo respektíve vnímaš ty svojich klientov ako ľudí, ktorí prídu za tebou a sú viac pozitívne naladení, alebo sú vlastne oni, že majú problém, preto prídu za tebou? A musím povedať, že väčšinou chodia za mnou ľudia vtedy, keď majú problém. Mm-hmm. Častokrát sa mi napríklad bežne stáva, kedysi som to vnímal tak viac, ale teraz už to tak nevnímam, lebo rozumiem tomu, že naozaj ma ľudia väčšinou oslovujú len, keď majú problém. A keď sa z toho problému dostanú, alebo je niečo úspešné, alebo je niečo fajn, tak nevždy ten človek dá spätnú väzbu, hej, že wow, teraz sa mi podarilo vyhrať zápas, alebo jasne, teraz je to dobré, hej, ale opäť sa ten človek ozve zase, keď je v problémoch. Tak ja sa už tak na ten smiem, že je mi jasné, že asi sa nemáš moc dobre, keď sa ozývaš, lebo keď sa má človek moc dobre, tak mne sa väčšinou neozýva. Aha. Keby sme to tak generalizovali, sú Slováci podľa teba akože pozitívny národ? Do živého si zatiaľ trošku. No, čo otvorene. Či sú pozitívny národ? Opieram sa o fakt, že si pôsobil niekoľko rokov naozaj dlho ako psychológ a robil si aj s mladistvými. Takže... Ja to poviem takto, že nechcem teda generalizovať a hodnotiť, či sme pozitívni, alebo nie sme, ale môžem povedať to, že sme strašne uhundraný národ, strašne ušomraný národ, strašne komplikovaný v mnohých veciach, že máme tendenciu veci komplikovať, máme tendenciu vidieť problém aj tam, kde nie je, alebo robiť akoby Skomára somára, hej, niečo v tom zmysle. Taký to sme, ako ja si myslím. Hej. A lepší sa to podľa teba generáciami, že akože sa to zlepšuje, alebo jednoducho to proste nejako máme, že to tak je v týchto našich zemepisných šírkach? Že... Niektoré veci sa zlepšujú. Ja to vidím na tých mladých, ktorí vyrastajú. Mm-hmm. A oni sú niekedy konfrontovaní ešte tou generáciou mojou alebo staršou, sú konfrontovaní tým, že ako keby to nebolo v poriadku. Že to nie je v poriadku. Veľakrát som zažíval situácie, kedy chlapci, mladí športovci mi avizovali, že viete, ale tak akože prehrali sme, ale tak ako čo už, hej, teraz čo, mm-hmm, akože 2 hodiny mám v autobuse sedieť a plakať, alebo niečo podobné. Jasne. Hej, aj u nás stále je to vnímané tak, že teda sme prehrali, tak musíš ešte na druhý deň byť nešťastný, byť depresívny, na druhý deň ešte ti dám nakladačku v tréningu, pretože ste prehrali, uh-huh, čiže umocním celý ten negatívny pocit a ešte, uh-huh, sa v tom vykvasíme poriadne a tak. Takže, ale tá mladá generácia tieto veci už vníma trošku inak. Našťastie. Uh-huh. A sú tieto veci, ktoré ty častokrát aj ako keby dávaš, nazvime to, radami, ako keby, alebo nejakými odporúčaniami, alebo tým coachingom, sú uchopiteľné pre verejnosť, akože pre tu bežných ľudí, pre mňa, keby ako, nemyslím to, že robím nejaký výkonnostný šport, ale že som aj bežný smrteľník. Jasné. No, ja neviem, tak možno by som sa spýtal divákov, alebo na konci teda sa môžem spýtať, že či som bol zrozumiteľný, alebo či veci, ktoré som hovoril doteraz, boli pre vás uchopiteľné. Ale ja verím tomu, že áno. Bez nejakej akoby nadsázky veľakrát sa mi stane a že mi ľudia povedia, že vieš, keď to ty povieš, tak zrazu sa mi tak rozvidne, zrazu to vidím, zrazu to viem uchopiť, zrazu to viem pomenovať a predtým som to nevedel. Že to je súčasť mojej práce, že aby to ľudia naozaj vedeli uchopiť, aby to videli. Akoby vytiahnuť to von a akoby zasvietiť reflektorom na to. A keď ten človek to vidí, tak ja zase verím tomu, ja som nie ten, ktorý ľudí opravuje, ktorý ľudí mení. Ale ja verím tomu, že keď ten človek to uvidí, keď to von vytiahneme a keď to dokáže pomenovať, tak ten človek má v sebe potenciál, každý človek, verím tomu, že má v sebe ten potenciál
ako to dokáže zvládnuť, alebo ako to dokáže riešiť, alebo ako sa dokáže posunúť. To, mm-hmm. to je moja úloha. Čiže ty vplývaš na, to, na tých ľudí, ako keby tým, čo vieš. Čiže ty si v princípe influencer. Vyzvá, nie? Je to tak? Hej, aj tak sa to dá. Máš Instagram? Aj tak sa to dá nazvať. Akože? No, akože nie. Treba akože nie. Zajtra začať založiť. A ešte skorej, teda, než skončíme, videli ste za mnou taký pekný obrázok, že slido.com, Peťa to teraz je naznačil, ak vás počas rozhovoru jedného, druhého, tretieho, alebo kedykoľvek bude zaujímať niečo, chcete sa vyjadriť, alebo sa chcete spýtať, môžete samozrejme počkať na konci na open mic, teda povedzte vy, hej, povedz ty, alebo môžete takisto, že napíš ty, hej, tak použite slido.com, dajte tam hashtag povedz ty, sme s C-čkom, nie s Z, my sme takí fonetickí pre tých, čo nevedia, a môžete sa tam čokoľvek teda spýtať. My na záver samozrejme vybereme pre toho daného hostia tie otázky a pôjdeme za radom. Tak, takáto súka ešte. Okay. Poďme ďalej. Dá sa udržať, ja tu mám veľmi pekné otázky a neviem, či si nieme všetky, ale dá sa byť a udržať byť celý deň a zároveň celý život pozitívny? Je tá, ako keby v zmysle tá pozitivita, nie že prehnaná, ale že furt je niekto vysmiatý, je to vlastne normálne, je to zdravé? Dá sa to? Nedá sa to. Nedá sa to. Myslím si, že sa... Ako takto, aby sme si rozumeli, životný postoj alebo životná filozofia, ako byť pozitívny, sa dá. A sám sa snažím jednak ja stále to rozvíjať na sebe a vo svojom živote a samozrejme sa snažím takýmto spôsobom vplývať aj na tých klientov. Ale to, čo ty hovoríš, alebo ak tomu dobre rozumiem, že možno narážaš na to, že či naozaj sa dá každý deň a celý život proste keep smiling a byť stále akože full pozitív a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Pokiaľ to akože niekto tak je, tak si myslím, že do značnej miery je to hrané. Mm-hmm. A do značnej miery človek potlača svoju autentickosť. Mm-hmm. To je jedna z vecí, ktorú na svojich prednáškach často komunikujem ľuďom, pretože všade ja viem, že téma je pozitivita a poviem to v takom pozitívnom duchu, že mali by sme, alebo chýba mi, aby sme boli viacej autentickí. Že dosť podliehame naozaj veľakrát tomu diktátu tej pozitivity na úkor toho, že ľudia potom potlačajú svoj autentický pocit, lebo majú dojem, že keď možno niektorý deň sa zobudím a necítim sa akože, že fú, idem to dnes roztrhať a všade okolo vidím, že každý teda sa tvári, že to ide dnes roztrhať a že to trhá, tak si pripadám ako blbec. Hej? To znamená, že mám ešte väčší problém, hej? Lebo jednak to tak cítim a plus ďalší problém ten, že a oni to tak necítia. Áno. A ja hovorím, že je to v poriadku, je to OK, že niekedy máš také dni, že je OK zrovna, nebyť OK. Že zrovna nie si až tak veľmi pozitívny. No a čo? Hej? To má tiež svoj význam. A máš nejaké, možno tri nejaké metódy alebo rady, ako sa naladiť správne na tú pozitívnu vlnu, ktorú možno aj ty radíš ako keby klientom? Jak by si mohol nám tu zdeliť niečo z receptohára? Taký manuál nejaký. Je to veľmi individuálne, ale ja by som to rozdelil na dve časti. Jedna časť je taká z dlhodobého pohľadu a tam by som zaradil veci, ako mať v tom živote, snažiť sa mať veci akoby usporiadané a mať ten lifestyle taký, že mám tam pohybovú aktivitu, mám tam relax, mám tam medziľudské vzťahy alebo osobné rodinné vzťahy poriešené, respektíve pracujem na tom, aby táto oblasť mojho života bola vyživovaná, aby fungovala, aby žila. Čiže toto je akože jedna vec. A druhá, taká krízová intervencia alebo intervencia každodenného života, tak ja odporúčam alebo hovorím ľuďom, že je veľmi dôležité napríklad si uvedomiť ráno, keď človek vstáva, že aký zmysel mi to dáva, že prečo idem do tej práce alebo prečo idem s deťmi na ten krúžok alebo prečo potrebujem riešiť tento meeting a tieto veci, že je to súčasť toho života a že ma to vlastne môže niečo naučiť. A to je jedna vec. A druhá vec, potom sú to také úplne malicherné, alebo niekto by povedal banálne veci, ako dať si možno dobrú kávu ráno. Hej.
A možno nesiahať hneď, keď sa zobudím po telefóne a pracovných mailoch, pretože vás môže šlak trafiť skôr, než vyjdete z domu. To má bežne. To... No, to je... Ja to mám, že to je... 365 v roku toto urobím. To sú také veci napríklad, že keď idem spať, alebo mám nejakú hodinu večer, keď už po pracovných mailoch nesiaham. A pustím si dobrú hudbu v aute, keď idem do práce. Je to nejaký ako keby stimul, hej? Áno, je to akoby nejaký stimul, sú to akoby nejaké podnety, je to úplne, by som to prirovnal tomu, ako keď vrcholoví športovci, profesionáli hrajú v určitý deň zápas, napríklad podvečer, tak oni, to je pre nich akože game day, hej? Že je to deň hry a on proste vie, že sa na to potrebuje vyladiť. To znamená, vie, čo potrebuje jesť, vie, akú hudbu potrebuje počúvať, alebo proste kam ísť, alebo s kým sa rozprávať, alebo čo piť, alebo niečo. Proste sa na to vyladiuje. Mm-hmm. A dnes ten život je tak hektický, tak rýchly a tak náročný. A tých podnetov je tak veľmi veľa, že niekedy ja žasnem, že ľudia to tak berú tak živelne, hej, že sa na to vôbec nevyladia. Mm-hmm. Samozrejme, že dá sa veľa vecí zvládnuť, dá sa to zvládnuť, ale v tom dlhodobom horizonte potom to ľudí dobieha. Jakože, keby som to mal prehnať, ano. Tak poviem, že fakt sa na ten každý deň treba vyladiť, fakt sa na ten každý deň treba pripraviť. A samozrejme, že vtedy sme pri tej pozitivite, ano. Že sa nebudem predsa vyľaďovať negatívne. To znamená, že pijem kávu, ktorú mám rád, počúvam v aute hudbu, ktorú mám rád a mám ten režim, ktorý mám rád. Niekedy mi ho niekto naruší, ale to nevadí, to je v poriadku. A proste takéto nejaké veci. Keď teraz by sme sa bavili o konkrétnom nejakom klientovi, o nejaké tvoje spomienke s ním, mal si niekedy klienta, ktorý, keď ťa oslovil teda alebo požiadal o spoluprácu, alebo o pomoc, o radu, tak si dopredu vedel po prvom sedení, že brácho, ty si strátený prípad, že toto nedám, tu tebe nepomôžu knihy, nič. Mal si takého? Že som si to myslel, niečo také? A možno si mu to aj povedal, ja neviem. Tak. Tak to by bol prúser, keby som mu to povedal. Prišiel by si o peniaze minimálne. Možno aj za tú lekciu, čo už bola, vieš. Ty nevyplatil faktúru. Že by to spätne by som to musel doplácať. Jednak som to nikdy nepovedal nikomu a jednak som si to nikdy ani nepomyslel. Mm-hmm. Ja to hovorím vážne. To, čo som si niekedy pomyslel, boli situácie, že fú, tak toto bude ťažké. Mm-hmm. Alebo že fúha, tak toto... Neviem, dnes nevidím svetlo na konci tunela, napríklad, jasne, hej, okay. že som si to pomyslel. To možno aj on si vravel teda, že... No on áno, hej, to... preto prišiel ku mne, no, ale, však, ale ten človek netuší, že sme obidvaja. Že sme v tej miestnosti dvaja, čo nevidíme svetlo na konci tunela. Čiže ty si na ňu kúkal a vraví si v hlave, že... No paráda. Hej. Dneska to je na dlho. Alebo to bude na dlho, to bude na dlho. Takže takéto situácie sa mi stávajú, ale nikdy som si nepomyslel, že je to beznadejný prípad a vysvetlím aj prečo. Mm-hmm. Pretože verím tomu, že keď by som si to ja pomyslel, ano. Tak už tomu človeku nemôžem dať to, čo by som mu mohol dať. Ano. A x krát sa mi stalo, že aj keď som na začiatku nevidel svetlo na konci tunela, tak ako hovorím, tak postupne... sa záblesky začali objavovať a postupne bolo aj to svetlo a potom sa aj ten tunel rozsvietil celý. Takže nikdy takéto veci vopred nezatváram pred nikým, ani vo svojej hlave. Mm-hmm. Ja som spýtal teraz nášho režiséra, že či máme pre Peťa pripravené toti také obrážťoky. Áno. Toto som našiel na tvojej stránke a máš to v sekcii, teda kategórii aha. referencie. Aha. A hneď prvého máš Vlado Weiss, potom máš Ríša Panika, Rebeku Šrámkovú, hej, a tak ďalej. Poďme ďalší obrázok, poprosím. Áno, potom tam máme aj ako keby to spektrum tých športovcov je naozaj pestré. Hej. A poďme, aj Vládko Moravčík je dole, zleho vidno, ho odrezali, chudáka, dobre. Hej. A poďme posledný obrázok, poprosím, mal by tam byť tiež. Áno, tak možno aj nie, či? Možno máme? Možno chlapci? Aj nie. Iba čo? Iba dobre. Dva. Hej. Dobre, nevadí, tak som myslel, že aj tri máme.
Každopádne som chcel poukázať na to, že ty ako keby máš spektrum rôzne. Že sú to rôzni ľudia, rôzne pohlavie, rôzne športy. Hej. V čom sa zhodujú? Na, keď ich kaučuje, že čo vždy vidí, že toto vie, že proste na toto príde, že toto budeme riešiť, toto je nejaký možno problém. Je tam nejaká zhoda medzi nimi? Lebo plavec má asi iné problémy, hej, čavo je vo vode proste 400 metrov, on je tam sám, chápeš, je rád, že sa odrazí a potom, že vlastne môže vyjsť z tej vody. Tenistka, tá ide bomby, vieš, lakte. Vlado Weiss, ten vozí chalanov. Vieš, veci, že... A tam sa ťažko hľadajú tie prieniky v takomto prípade, že čo majú spoločné. A toto, dobre, poďme k Vladovi rovno, to je sranda. To bolo aj kaučovať. To je ďalšia vec, ktorej som sa bal. Áno, ty si vedel, hej, že to vypláva na povrch. Či ako? Tušil som. Tak... On ti povedal, že také čo ide? No, že sa vozí akože po nociach na gečku. Nie, ja sa veci vždy dozviem až po... A riešili ste napríklad toto? Je to aj také, že ty ako keby, keď je tam nejaká popularita, je ten človek známy, tak riešite aj možno takúto stránku spolu? Že je nejaká kauza, nejaký bulvár, niečo, toto? Áno, riešime. Ja, akože, čo sa Vlada týka, tak z pochopiteľných dôvodov nechcem ísť do detailov, ale... Hej, škoda, no. To myslel. Nie. Dačo? Chcem to robiť aj ďalej. Jasne, srandujem, určite. Ale platí naozaj zásada, že čím ten človek je známejší, populárnejší, tak samozrejme tým viac je na verejnosti a tým každá vec, ktorú či pozitívnu ani moc netreba samozrejme riešiť, ale negatívna vec, ktorá sa objaví, tak má dopad. Hej, presne tak, lebo je verejná mienka, sú médiá. Bežne ľudia niekedy si aj dosť ťažko vedia predstaviť, čo to znamená byť tak populárny v takejto malej krajine, ako je Slovensko, byť populárny alebo známy, to je ako jedno, hej. A že ste vlastne na očiach verejnosti a neviem, niekedy to nie je medlízať. Mm-hmm. Ja si myslím ale, že tak asi všeobecne bežní smrteľníci na to viac kúkajú s takou negatívnou náladou na niekoho populárneho, že... Hej, že ako v tomto ponímaní, áno. Ako na ako tak, že pozitívne, že drží mu palce. A toto si myslím, že ako keby na Slovensku je veľmi časté. Mm-hmm. Ja totiž veľmi sledujem aj, že západ, ale aj východ. Hej. A mám pocit, že aj na západe, aj na východe to majú tak trošku inak. Hej, že my tu tak sme tak v strede, že nie úplne. A neviem teda si to vysvetliť, ale... Keď riešiš teda aj s týmito klientami tvojimi ako keby témy, čo sa týka súkromného života versus ten pracovný, oni to zvládajú? Čo máš na mysli? Ten súkromný a pracovný život zvládajú to, že keď sú vrcholoví, presne sú na oči a tak ďalej, že zvládajú to? Ako kto? A ako kto, ako kedy? Väčšina áno. Treba si uvedomiť, že aj tí športovci, aj vrcholoví športovci sú úplne bežní ľudia, tak ako som ja, ty, ako ste vy, že majú svoje frajerky alebo frajerov, manželky, manželov, majú deti proste, hej, spolu niekedy a tak. A takže oni mimo tých štadionov a mimo tých ihrísk žijú úplne bežný normálny život. A samozrejme potom sú športovci, ktorí zarábajú naozaj veľké peniaze. Tam ten život mimo toho športoviska nie je taký celkom bežný, zase ako žijeme my, to si tiež treba uvedomiť, ale to patrí k tomu. A keď si spomenul ten západ a východ, tak naozaj, ono treba aj na tom západe, to je jedno, či je to Spojené štáty alebo Anglicko, proste tí ľudia, tí športovci, ktorí zarábajú tie obrovské peniaze, tak... nie sú až pod takým drobnohľadom, lebo je to veľká krajina, lebo ano, ľudia... Tá sa tak stráti. Áno, lebo takých hráčov NBA a NHL a NFL a tak ďalej, proste to sú stovky hráčov. Hej. Tuto takí hráči, ako je Marek Hamšík, alebo Vlado Weiss, alebo neviem, Dominika Cibulková a podobne, hej, tak tí sa vymykajú z takého aj toho akoby
statusu vrcholového športovca, že sú na úrovni celebrit športových alebo super zarábajúcich ľudí, tak sú tak veľmi, veľmi sledovaní a monitorovaní. A vo svete to až tak veľmi neriešia takéto veci. Na záver tiež ti dám tak, že priestor, že ak by si z toho všetkého kaučového a pozitívneho a tak ďalej chcel, mohol odozdať niečo týmto skvelým ľuďom, čo tu s nami sedia a bolo by to do jednej vety, tak čo by to bolo? Wow, čo by to bolo? Ja by som možno vám chcel povedať to, čo hovorím v rámci konceptu mentality víťaza, ktorý som vytvoril, že nie vždy je dôležitý ten výsledok, nie vždy je dôležité to, čo sa vám deje, ale je dôležité to, ako na to zareagujete a je veľmi dôležité, že či pracujete alebo žijete tak, aby som dnes, alebo aby ste dnes boli v niečom lepší ako včera, aby ste zajtra boli lepší v niečom ako dnes. A to sú situácie, kde nevždy hneď uvidíte výsledok. Ale sú to situácie, kde keď dôverujete svojmu pocitu, že robím, alebo niektoré veci som robil dnes preto, aby som bol lepší, ako som bol včera, tak ja si myslím, ako mne toto dáva zmysel. A toto ja nazývam mentalitou víťaza a tomu ja hovorím, že si myslím, že takúto mentalitu víťaza si môže osvojiť každý človek a môže ju žiť každý človek. Peter Bielik. Ďakujem. Ďakujem.